Začiatkom 13. storočia sa v stepiach východnej Ázie začala formovať mongolská ríša. Zjednotené kmene pod vedením Džingischána dokázali prekročiť Veľký čínsky múr a podmaniť si Čínu, Koreu, Perziu, Rusko a začiatkom marca 1241 mongolské hordy prenikli aj na územie dnešného Slovenska, kde v tom čase vládli uhorskí králi z rodu Arpádovcov. Veliteľom hordy, ktorá do našeho Uhorska vtrhla, bol Bátu chán, synovec veľkého chána Ogotaja. Spolu s ním prišiel na európske boisko aj hlavný generál Subede. Jeho bojovníci boli dobre vycvičení, skúsení a tvrdo disciplinovaní. Územia, ktoré si Tatári podmanili, museli mongolskému chánovi platiť vysokú daň a často sa nevyhli krutému plieneniu. Našu krajinu bránil so svojím chaboorganizovaným vojskom uhorský kráľ Belo IV. Mnoho spojencov zradilo a tak kráľ v boji ťahal za kratší koniec. Na pomoc prišiel iba rad templárov a pár oddaných, medzi inými aj Ondrej Ivanka, kráľovský kastelán z Turca. Subedej, rozdrujte ich. Žiadne zľutovanie. Chcem jeho hlavu! Choďte za ním! Čo máš na srdci, rytier Ivanka? Navrhujem ti stiahnuť sa do Turca. Múry môjho hradu ťa ochránia pred presilou. Dobre teda. Horsa do Turca! Ondrej Ivanka dobre poznal Turiec a jeho okolie, vďaka čomu malo uhorské vojsko pri úteku výhodu. Po prechode Veľkej Fatry a úteku skrz Harmaneckú dolinu sa vojsko schovalo v Turčianskom hrade. A zbehneme do Turca. Vítajte páni na Turčianskom hrade. Múry hradu vás ochránia pred tatárskymi šípmi. Pán môj, ukryjeme sa u mňa na hradnej veži. U mňa je bezpečí. Súhlasím. Vy dve knedle lenivé, na stráž. Včera sa mi stala taká nemilá udalosť. Anča sa mi utopila vo vás. Tatári idú! Musíme ich zastaviť. Rýchlo dole. Strašne sme im nakopali, víte. Pán môj, tatárskú hrozbu sme odrazili. Dobrá práca, chlapi. Promocia. Ďaka, môj ochranca. Zachránil si ma. Štedro sa ti odvďačím.
Bel sa voči svojmu záchrancovi zachoval štedro. Obdaroval ho zemou Maňa a o pár rokov neskôr mu daroval ešte 4 poplužia zeme medzi riekou Turcom a potokom Žarnovicou. Po nájazde Mongolov ostala vo východnej Európe ľudoprázdna krajina. V postihnutých oblastiach nemal kto zasiať pôdu, čo vyvolalo hladomor. Mongoli sa ešte vrátili, ale v našej krajine už sme boli pripravení. Belo IV. Po skúsenosti s obranou hradu pochopil význam kamenného opevnenia a tak na území Slovenska vzniklo množstvo hradov, ktorých múry niekde stoja až dodnes.